Profesionálny, ale hlavne ľudský prístup, to ja už teraz akože budem plakať preto, lebo pán doktor bol geniálny. Mňa keby akože každý sa ma na to spýtal, tak môžem len toto. Dnes sa porozprávame s klientkou, ktorá podstúpila pred pár mesiacmi operáciu Deep Lane faceliftu. Zistíme, čo ju trápilo pred operáciou, ako vnímala operáciu a ako sa cíti dnes. Prečo ste sa rozhodli pre operáciu Deep Lane faceliftu? Práve preto, lebo som sa dočítala, že je to vlastne najúčinnejšia metóda a najviac zanecháva tvár prirodzenú. Jednoducho ho omladí, ale stále ste to vy, nie je to niekto iný, ale máte o pár rokov menej. Aké boli vaše obavy pred zákrokom? Moje obavy boli najviac akože v prvom rade, že by som mala ísť do úplnej anestézie, ale potom sa to zmenilo. Potom som si myslela, že to bude nejaké akože dramatické, že sa niečo nepodarí alebo niečo také. Ale už samotný akože tam prístup na tej klinike ma zbavilo úplne všetkých akože obav. Ja som sa tam cítila úplne ako doma. Kedy ste si prvýkrát uvedomili rozdiel pred a po? Bolo to vlastne krátko pred Vianocami a decká sa vracali domov akože na Vianoce a začali nado mnou vávkať, lebo ja ako sama som si to neuvedomovala. Každej jednej, kto s tým sa akože pohráva, by som to odporúčala. Choďte do toho, ten výsledok stojí za to a si myslím, že aj tá spokojnosť, aj jedno s druhým vám to vráti.